Skvelé. Sme tu online. Krásny deň, milé ženy. Vítam vás pri rozhovore, do ktorého som pozvala Radku Senk, astrologičku. A dneska máme na programe rozprávať sa o čínskej astrológii a západnej astrológii. Máme pre vás pripravenú praktickú ukážku našej práce, na ktorej sme si dali celkom záležať v zákulisí, tak sa na to hrozne moc teším. Ale než do toho prejdeme, tak by som chcela predstaviť seba pre tie z vás, ktoré ma ešte nepoznáte, a potom sa tiež predstaví Radka. Je to taký náš spoločný 50-50 rozhovor, by som povedala. Tak, ja sa volám Michala Ružičková, venujem sa Feng Shui a čínskej astrológii, tiež human designu a som taká roztlískavačka pre všetky odvážne ženy, ktoré chcú lepšie poznať samé seba skrz astrológiu a nejaké to predurčenie, ktoré im tí hviezdy prinášajú. A teraz dávam slovo Radke, aby sa predstavila. Radka. Poď na to radí. Ahoj Míšo a zdravím taky všechny posluchače nebo posluchačky. Jsem ráda, že tady s váma můžu být a já se zabývám klasickou astrologií, takže tou západní, takže uvidíme, jak nám to dohromady půjde propojit a jestli to teda krásně násobí ty naše vědomosti. No a myslím, že ani nemusím nějak dlouze představovat svoji práci, zkrátka rozebírám horoskopy i učím ženy, které mají zájem rozebírat horoskopy a o tom vlastně je celá ta moje práce, že se snažíme sebe poznávat a snažíme se zjišťovat, kde máme silné stránky, slabé stránky, jaké máme období, co je teď dobré dělat, co je lepší odložit. Zkrátka je to o životě. Áno, presne tak. Preto som si pozvala teba, pretože sledujem ťa už niekoľko rokov, už neviem, či to bude 2020 alebo nejaký rok potom, ale fakt už je to dlhá doba. A mne sa na tebe, Radka, páči, ako dokážeš tak celsky, normálne a uzemnene vysvetliť tie zložité súvislosti, rozličné konjunkcie a trigony a kvadratúry, ktoré z mojich skúseností, ako sa o tom bavím s ľuďmi, veľa ľudí práve odradia. A tá téma ich zaujíma, chcú poznať, čo sa deje, ako nás to nebeské dianie ovplyvní v reálnom živote, ale keď prídu k niekomu, od koho chcú to poznanie získať, tak im de facto odpáli obvody táto zložitá terminológia. Tak to sa mi páči na tebe, že ty okrem toho, že samozrejme to všetko perfektne ovládaš, tak máš tam ten dôraz na to pochopenie. No, A to si řekl správně, ta zemská, ta uzemněnost, protože právě protože jsem býk, tak tam je ten zdravý selský rozum a úplně nejsem na nějakou složitou terminologii. Samozřejmě, že určité věci si musíme nějak pojmenovat a aby jsme jim všichni rozuměli, tak je tam nějaký termín, ale jinak se snažím hodně všeho držet tak, aby jsme tomu rozuměli my, obyčejní lidé, bych řekla. presne No. tak. Ja to úplne s tebou zdieľam. Ja o sebe často vravím, že ja som taký prízemný človek, že i keď ako dokážem poznať tú budúcnosť skrz výklady, iting a horoskopy, ale mňa najviac zaujíma, čo mi to prinesie v tej realite, v tom bežnom dianí, v mojej práci, vo vzťahoch, v živote, proste v zdraví všeobecne. A ja tiež by som mohla písať zložitým, kvetnatým jazykom plných čínskych výrazov a popisovať tam takéto filozofické aspekty. Ale toto ma už hrozne štvalo, keď som študovala na vysokej škole. Som študovala religionistiku. A mňa hrozne nebavili tie zložité filozofické úvahy s prepáčením. A som mala 12 rokov, tedy ma to moc nezaujímalo. Ale čo ma na tom poznaní tých cyklov a astrológie zaujalo, bolo, že ja keď niečo viem, tak sa môžem nejako zariadiť. A vlastne ja i vo svojej praxi a v tom, ako ja pomenúvam tie vplyvy elementov alebo feng shui a znamení, tak sa snažím byť zábavná rozhodne, pretože sa k tomu za chvíľku dostaneme, prečo? Ale chcem, aby to tí ľudia dokázali proste využiť. A preto, keď ja mám veľa kníh o Feng Shui alebo o čínskych horoskopoch, kde popisujú také detailné aspekty, ktoré
ako sú zaujímavé pre človeka, ktorý sa tomu venuje pracovne, povedzme, ale pre niekoho, kto má nejaký problém a chce ho vyriešiť a potrebuje vedieť, kde v tom dome má urobiť nejaké opatrenie, tak je toto celé okolo ako zbytočné. Takže toto máme spoločné. Ja teda nemám vo svojom horoskope akoby nikde žiadneho býka de facto, ale mám dcéru, ktorá je býk, môj otec bol býk a ja úplne milujem tento ich prístup k životu. A možno preto ma to tak nejako pritiahlo k tebe, Radka. Tuto akoby býči uzemněnost. To je možný. Já bych jenom chtěla doplnit, že vlastně my tu astrologii se snažíme těm lidem tu svoji nebo já tu svoji přiblížit, že jo? A mně se zdá, že ty cizí terminologie právě oddalujou astrologii od běžných lidí. Takže to si myslím, že máme společně. Prostě odprostit to od toho vlastně nezajímavého balastu a přinést jim to, co můžou jako žít tady a teď. No, Áno, áno, určitě. presne tak. A keď, ako sme sa bavili v zákulisí, než sme išli na ostro sem do toho nahrávania, tak ty si mala teraz rozpracovaný máš článok k novoluní, k novu, ktorý je teraz 1.12. V dobe, kedy nahrávame tento rozhovor, tak je to aktuálna téma. A ja som vlastne prišla k tomu, že milujem tie tvoje príspevky na Facebooku, kde popisuješ, máme nov v tomto znamení, čo to znamená. Máme spln v tomto znamení, čo to znamená. Ľudia, dajte si pozor na takéto oblasti, prípadne tento potenciál využite. A úplne som si spomenula, že jeden z minulých splnov v nejakom výbušnom spojení veľmi nepríjemne vyeskaloval v mojom vlastnom živote, kedy vlastne ty si tam písala, dajte si pozor na tieto veci. A presne to sa mi stalo. A v ten večer, kedy ten spln bol na tej oblohe, v tej najväčšej sile, tak vykradli naše auto a môjmu manželovi odtiaľ ukradli sekačku. On je drevorúbač, takže mal tam nejaký ten proste high-tech krovinožec alebo nejakú takú vec do lesa, asi za 30 000. A úplne takto presne sadlo. A ak by mi ten môj muž povedal, že ako necháva si zrovna ten večer ten prístroj v aute, tak by som mu povedala, tak teda ako to rozhodne nemôžeš. A on to neurobil a zrovna v ten deň to tam nechal. A vtipné na tom bolo to, že myslím, že to bol spln v Baranovi. Trúfam si to povedať, bez toho, že by som to kontrolovala, ale fakt si myslím, že to bol Baran, pretože toto ohnivé znamenie, pretože môj muž má Slnce aj Mars v Baranovi a ja mám Slnko aj Mars v Levovi, takže akoby my sme takí ohniváci, no. Takže a keď som to potom zdieľala, tak ty si bola úplne No, ale když to zákulisí zmiňuješ, jak jsme se tady dneska domlouvali, tak nezapomeň zmínit, že se to děje za retrográdního Merkura a že jsme měli nádhernou ukázku retrogradity Merkura, kterou ačkoliv obě to známe, víme, tak nás to rozkoplo na chvilku. Prostě na hodinu. Na hodinu. Ale protože víme, že máme retrográdního Merkura a víme, co to znamená, tak jsme zachovali chladnou hlavu a dali jsme to všechno hezky dohromady. Áno, áno. Dali sme si kávu a čaj a trošku sme to vydýchali, ale opravili sme to. Ale vlastně hned za začátku nám nešlo spojení, propojení, bylo to zvláštní, děly se nám věci, které se nikdy neděly, ačkoliv obě dvě roky pracujeme se Zoomem, skrz který teda děláme ten rozhovor, tak najednou všechno bylo špatně a opravdu byla to čítanková ukázka. Asi tak. To bolo, no. A ja som sa vlastne potom pýtala, že čo máme robiť, keď ja viem, že toto obdobie je retrográdny Merkúr a 3 týždne bude haprovať komunikácia, technológie a ďalšie veci. Ale ja akoby mám naplánované nejaké veci v tom živote, proste musím fungovať. To si ako mám zobrať na 3 týždne nejakú dovolenku a nerobiť vôbec nič?
Alebo čo? Řekla bych opravdu s tím počítat. Tak jako jsme to dneska pochopili, věděli jsme, že se to děje, tak s tím prostě počítáme. To znamená, retrográdní Merkur, pro ty, kdo neví, tak nás vlastně zbržďuje, zpomaluje, otáčí do minulosti, protože on couvá, že jo? Takže i my jakoby couváme a jde se nám hůř dopředu. A Merkur je planeta nejenom myšlení, ale nebo jakoby pohybu myšlení, ale i pohybu normálně jakoby v životě. A Merkur je i planeta komunikace, zase si představíme komunikaci, že mluvíme, ale on je i planetou komunikace jako na silnici. To je taky komunikace, no tak taky. Takže to všechno, tam se dějou ty věci a pokud vím, že mám někam jet, v tu dobu, tak si vemu víc času, protože vím, že budou překážky na silnici různého původu, takového původu, že si ho ani nepředstavíme. Takže vemu si víc času, rozhodně nepojedu tak rychle, jak jsem zvykla, ale pojedu pomaleji. A budu předpokládat, že řidiči můžou dělat větší chyby než obvykle. Prostě se na to připravím. To stejný, že jo, když mám nějaké vyřizování na úřadech, obrním se trpělivostí, zřejmě se úplně na první dobrou nedomluvím s tím úředníkem na druhé straně. Jo, jako je to různý. A i když jdu někam vysílat a záleží mi na tom, tak je dobrý ještě si třeba dělat nějakou zálohu, nějakou rezervu. Když se něco nepovede, abych mohla skočit na jiný přístroj, nebo abych... Kontrolujem. Nahrávám, je nás počuť, všetko ide zatiaľ. Jo, takže zkrátka s tím počítat, ale nemůžeme dělat nic, že jo? Ale na druhou stranu ten Merkur má i pozitivní stránky, že je to čas nějaké revize, podívání se do sebe, dodělání věcí, které třeba stály, přečíst si po druhý, po třetí knížku a zase se tam najde něco nového a nového, přehodnotit tu svoji situaci, popřemýšlet o tom, co bych chtěla dělat dál. Už opravdu jsem v té minulosti ukončila všechno, co jsem měla, nebo opravdu tam není třeba ještě něco opravit. Jo, děláme takové ty věci, kde to slovo začíná re. Takže může to být rekvalifikace, revize, jo, zkrátka, no a ještě teda řeknu, vlastně jsme se o tom neměli bavit, ale když už o tom mluvíme a v téhle době je retrográdní Merkur, tak pokud nemusíme, tak nepodepisujeme důležité smlouvy, nekupujeme drahé záležitosti jako mobil, počítač, Nový auto, počítač, dům. ktorý si kúpiš a zistíš, že nefunguje. Jo, Ja som ho takže... kúpila ešte pred retrográdnym Merkurom, ale sprovoznila som ho v retrográdnom Merkure a veľmi špatné. Ale musíš brát v úvahu, že když je nějaký datum, začátek retrográdního Merkuru, tak ještě předtím se zastavuje, aby se mohl otočit. A on už když se zastavuje, tak už se nám věci zastavují. Takže když je retrográdní Merkur, tak už vždycky je lepší počítat třeba pár dnů předtím s tou retrograditou. To bolo 4 dní predtým, ako začal. Aha, tak to aha. už. Dobre. Ja mám... Já bych chtěla říct, on ještě je retrográdní Saturn, tam taky zastavoval. Tam se vždycky děje víc věcí, to není, to je jenom jeden prvek. No. Jasné. No, ja študujem astrológiu, tú, ktorej sa venuješ ty, po svojim vlastným tempom už niekoľko rokov, takže mám nejaké znalosti v tom. Ale myslím si, že som práve začala tým retrográdnym Merkurom. Že keď som prvýkrát prišla k západnej astrológii, tak a videla som to kolečko s tými čiarami, tak mi to odpalilo obvody a na pár rokov som to nechala tak. Ale potom som sa k tomu vrátila a začala som akoby tými malými vecmi, ktoré som dokázala pochopiť v tej dobe. A ten retrográdny Merkur bol ako prvý, pretože som vypozorovala, že vždycky v tom období, každé tie 3 mesiace, 3-4 mesiace sa opakuje retrográdny Merkur. Většinou 3krát do roka. Tak za každú tú dobu ja si píšem poznámky a vediem si rozličné denníky, takže ja sa vrátim a proste je to tam exaktne napísané. Proste empirická skúsenosť, že áno. A vždycky sa mi tam opakovalo. Ozval sa mi ex. Pokazilo sa nám auto. Boli problémy v banke, nejakej komunikácii. A vlastne, keď sa mi to po pár mesiacoch, de facto teda akoby 2-3 roky skúmania, potvrdilo, že tak naozaj je, tak som o tom mohla že hovoriť nahlas aj ostatným ľuďom. Čiže nechcela som
to len tak vraviť bez tej mojej osobnej skúsenosti. A fakt to môžem potvrdiť, že to není žiadna EZO, VUVU vymyslená blbosť. Proste tam niekde je tá planéta a ona niečo urobí a tu na Zemi sa udeje nejaká zmena. Ja si myslím, že všetci ľudia chápu, že vzdialenosť mesiaca, najbližšieho našeho nebeckého telesa od Zeme, ovplyvňuje dianie na Zemi z príliv a odliv proste vodu, že? Tak tí ďalšie planéty ešte potom robia niečo ďalej. Takže ja vždy, keď sa bavím na konzultáciách alebo niekde s mužmi, ktorí majú k tomu, čo robím, taký akoby prístup, že to je blbosť, tak keď chcú sa rozprávať, tak na konci tej debaty vychádzame z toho, že to je vlastne potvrdené. A že ako dokážem im vysvetliť, že to naozaj funguje. Keď chcú samozrejme. Co se týče toho retrográdního Merkura, tak to je výborná ukázka toho, jak to ukázat těm lidem v tom každodenním životě, protože to snad cítí každý. Jakmile se otočí Merkur do té retrogradity, tak to někde pocítíš. Takže jako většinou se to dá i dokázat docela dobře. Presne tak. A tá najlepšia skúsenosť je najlepšia skúsenosť. Proste človek vyskúša a vie. No. Čo sme tam mali ďalej na programe, Radka? Teraz som sa zasnila v planetách pobiehajúcich okolo Zeme, ale zase úplne... Můžeme ukázat, jak pracujeme? Můžeme ukázat, jak pracujeme? Poďme. Tak, my sme si pre vás pripravili pohľad na tabulky, s ktorými pracuje západná astrológia a východná astrológia, čínsky horoskop. A máme tu jednoho človeka, o ktorom sa porozprávame a každopádne k nemu povieme, čo tam vlastne ako vidíme. No, ale nechtěla bych tvrdit, že jsme si to připravili. My jsme si to nepřipravili, takže my vlastně nevíme, jak to dopadne. My jsme si akorát napsali data. Áno, presne tak. Radka síce chcela, vyslovila prianie, ak by mala pár hodín navyše, aby sa na to mohla pripraviť, ale to sa mi nedopriala. Tento horoskop sme vymysleli vlastne teraz. Táto ukážka tu bude zakomponovaná. Ale ja si myslím, že máme rok draka, takže urobiť nejakú tú výzvu, prostě překonat. Ne, to nebylo přání. To bylo jenom, že jsem říkala, že by to bylo lepší, že bych mohla jakoby víc vidět do hloubky, ale to asi ani není teďkon předmětem, jako aby to šlo do hloubky. Tam jde spíš o to, aby jsme viděli, že se to tak nějak jako, že to koresponduje. Áno. Korešponduje to, ale zároveň každá z nás, z tých našich prístupov, tam vidí niečo iné. A práve to je na tomto krásne, že máme pred sebou akoby jednoho človeka a môžeme sa na neho pozerať z rozličných strán. Takže som zvedavá, čo tam urobíme. A samozrejme, akoby je to taký skôr zábavný aspekt toho výkladu, že nemôže to ísť do hĺbky, to by sme tu boli niekoľko hodín, potrebovali by sme prípravu a ideálne by sme toho človeka mali ešte tu, ktorý by nám mohol povedať, že či to sedí, alebo nejako nás ako ešte možno usmerniť trošku, čo tam on chce v tom vidieť. Takže je to tak, ako to je. Tak, chceš to otvoriť? Začni ty, Radka. Ty tam máš... No já jsem myslela, že chceš jakoby i říct, jak pracuješ, jako obecně. Áno, to bude asi lepšie, než by sme akoby rovno dali tie obrazovky, kde prostě veľa toho. A tak, určitě začni jako ty, co si tam chceš vypíchnout a já se podívám, co tam vidím. Dobre, super. Tak by som asi začala tým, že by som porozprávala niečo o tom, ako funguje ten čínsky horoskop, čo sa tam dá dozvedieť, k čomu je to užitočné. To je hlavné, aby to bolo užitočné. Takže čínsky horoskop, takzvaný astrotyp, sa vypočítava z dáta narodenia človeka a hodiny narodenia. A vlastne vyjde z toho tabulka, kde je niekoľko riadkov, ktoré ukazujú, aký element, aké znamenie a aký náboj, yin alebo yang, tam ten človek má podľa toho svojho narodenia. Nemá to ale iba 4 údaje časové, ale tých údajov je tam 6
pretože tam ešte akoby dielite časové údaje, ktoré ukazujú obdobie narodenia človeka, či je to jar, leto, jeseň, zima a potom ako taký ešte riadok roku z čínskej astrológie má dva riadky. Jedno ukazuje znamenie a druhé ukazuje ten konkrétny rok. Ja vám to potom na tej tabulke ukážem, alebo vlastne to môžem ukázať rovno, keď o tom hovorím, že áno. A aby ste videli, by ste to mali pred sebou. Tak. Poď sem. Tak, fajn. Dobre, je to vidieť, Radka? Je to vidět? Ano, vidím. Super. Mňa teda ukazuje... OK, super, dobre. Páči. Ako vidíte, zdala som si sem dátum a čas narodenia a tiež ten čas narodenia mi tam ukazuje, či je to letný alebo zimný čas. V tom prípade musím ručne upraviť hodinu narodenia o minus 1 hodinu dozadu, aby to sedelo na ten zimný čas. Tento čas narodenia 2038 už ale, keď ho opravím, tak tá tabulka sa mi nezmení. Je to kvôli tomu, že za chvíľočku, aby som išla rovnomerne a neurobila v tom nejaký guláš, tak vidíte tú tabulku so 6 riadkami a 3 stĺpčekami. Je to o dosť jednoduchšie, než to, čo nám za chvíľočku ukáže Radka. Ale i tak je to veľmi zaujímavé. Mně to zase tak jednoduchý nepřijde, když to vidíme na první. Takže pokračuje dole, no. Tak vlastne prvý riadok, vidíte bažanta v elemente kovu, jinový náboj, mínuskový, je denný garant, denný pán sa to nazýva, daymaster. Je to deň vášho narodenia. Druhý riadok je spojený s tretím riadkom a to je rok narodenia. Tuto myška je narodená v roku 87, čo bol rok ohnivého zajaca. Je to tretí riadok je ohnivý, povedzme, druhý riadok je ten zajac ako taký. Títo dva riadky pripadajú pre rok narodenia. Štvrtý riadok je sezóna alebo obdobie narodenia toho človeka a je tu Zem, čož je jeden z tých rozdielov, ktorý je medzi tou východnou a západnou astrológiou, pretože čínska astrológia pracuje s 5 elementami a Radka má 4 živly. Tak, my tu máme drevo akou navyše. A tento štvrtý riadok je tam Zem a ten predstavuje medzidobie Zeme, čož je vlastne taký predelový mesiac medzi jednotlivými ročnými obdobiami. Vždycky máme jar, leto, jeseň, zima a medzi nimi je ten posledný mesiac z toho ročného obdobia v elemente Zeme. Je to niečo ako retrográdny Merkúr, povedzme. Je to obdobie, kedy máme ukončiť aktivity toho obdobia jary alebo obdobia leta, povedzme, nejakého ročného obdobia a pripraviť sa na to nové ročné obdobie, ktoré príde. Posledný riadok ukazuje mesiac narodenia a posledný riadok není hodina narodenia, ale dvojhodina narodenia. Pretože čínsky horoskop pracuje s tzv. Organovými hodinami, ktoré majú nejaký presah do telesného zdravia človeka a oni sú akoby po 2 hodinách. Takže preto, keď som tu hore prehodila tú hodinu z 20:38 na 19:38, tak tam je nastala zmena, lebo ten čas od 19:21 patrí kovu, patrí elementu kovu. Tak. To je delenie tej tabulky po riadkoch. Potom je tam stĺpec znamení. Tam uvidíte, aké všetky znamenia ovplyvňujú toho človeka. A každý riadok má iný význam. Prvý riadok predstavuje to, ako človek sa díva na ten svet. A je to taký, povedzme, sabotér. Častokrát to býva sabotér, ktorý sabotuje úsilie človeka v tom živote. Ako napríklad, keď tam niekto má draka, koňa, tigra, tak to je taká akčnosť. Nebojí sa ísť do tej akcie, ako urobiť prvý krok. Ale keď tam má niečo ako červ, alebo bažant, alebo niečo také ako nie úplne energické, tak to tomu človeku dáva akoby takú brzdu. Druhý riadok... Můžu se zeptat na hada, jak had, ten taky není, ale zase jako je slizký, jak to je s hadem?
Had není slizký, had je suchý. No není, ale jako je, jo, že se jako plazí, Uh, no. had, charakteristika hada na prvom mieste udáva, že je to veľmi premýšľavý človek, ktorý potrebuje vedieť, mať vedomosti, mať prehľad. Miluje Jo, vzdelanie. jak mě spíš teď No? šlo s A ohledem na to, co jsi říkala, že je uh, sabotér. Mhm. Môže to byť sabotér, ale nemusím. Ako, je to Mhm. taká akoby vôňa, akoby parfém toho človeka, alebo proste pohľad, akým sa pozeráš na svet, s pohľadom toho zvieraťa. Mhm. Mhm. A keď tam má človek na prvom mieste hada, tak tie negatívne a pomalé vlastnosti, opatrnosti, ktoré ten had má na tých ďalších riadkoch, na tom riadku práve že stráca. A potom je taký akoby aktívnejší had, ktorý ako Mhm. nemusí až tak dlho premýšľať, čo hady majú tendenciu, potom sa v tom zacyklia a nemajú pocit, že je to nikdy dosť dobré, vždycky vedia, že ešte viacej sa v tom môžu zdať, ešte viacej môžu urobiť a pripraviť sa a potom strácajú to momentum. Tak práve keď má človek po tom prvom riadku hada, tak je taký ten akčný had. Mhm. Mhm. No. A druhý riadok ukazuje, ako človek uvažuje, akoby tú racionálnu logickú časť. Tretí riadok je, akoby dáva takú akoby špeciálnu ešte esenciu tomu ročnému znameniu na druhom riadku, pretože ohnivý zajac je oveľa akčnejším a bojovnejším zajacom, než povedzme vodný, ktorý je viacej emocionálne založený. Tam môže akoby vzťah toho elementu k tomu znameniu. Kovový zajac, dúfam, že som povedala zajac aj predtým, teraz hovorím o zajacovi. Kovový zajac bude zase iný zajac ako zemitý zajac alebo drevený zajac. Hej? Tam už to dáva akoby taký prívlastok. Štvrtý riadok ukazuje na element, ktorý je taký akoby dobíjajúci a pomáhajúci pre toho človeka. Akoby harmonizačný element, by som povedala. A keď tam má človek zem, tak mu robia mu dobre akoby aktivity zemského charakteru. Ako sadnúť si a premyslieť svoj život. Meditovať nad nejakým správnym rozhodnutím alebo nad samým sebou. Kontemplovať nad niečím, premýšľať. Alebo ísť proste bosky, spojiť sa s tou prírodou, zajsť si na masáž, podporiť to telo. Element zeme predstavuje péči a starostlivosť. To sú také býčie aktivity, by som povedala. Dobré jedlo. A častokrát je znalosť tohoto štvrtého riadku a toho elementu jedným z najhodnotnejších prínosov, keď si nechá u mňa človek ten asortív vypracovať, pretože sa dozvie presne aktivity, ktoré jemu urobia dobre na tej duši, na tom tele. A častokrát, keď ten človek je dlhodobo unavený a nevie, čo má robiť, či sa má vyspať, alebo viacej zamákať, alebo si kúpiť nejaké suplementy, alebo čo má robiť z tých obrovských možností, ktoré mu vravia, rob toto a potom budeš zdravší, budete lepšie, tak táto jedna informácia mu to proste ukáže, urob toto, to je to najlepšie. To ti ukazuje tvoj horoskop. Predposledný riadok je mesiac narodenia a ukazuje tú vonkajšiu persónu, ako ten človek sa javí, ako komunikuje, ako gestikuluje, ako ho vidia ostatní. Ten druhý riadok je to, aký je on sám vo svojom vnútri. To není úplne akoby... Toto okolie tak ľahko neuvidím. To musia sa k nemu dostať bližšie, aby im to chcel ukázať, aby sa to o tom dozvedeli. Ale ten piatý riadok, ten mesiac narodenia, to je to viditeľné. A posledný riadok ukazuje akoby fyzickú rovinu toho tela, aký je ten človek aktívny, alebo čo má rád v tom proste fyzickom užívaní si toho tela. Keď tam niekto má, povedzme, akoby túto jangového psa, tak je taký ako hravý, aktívny, má rád pohyb, šport. A zároveň má rád, keď sú veci na poriadku. Fyzický priestor, keď je v poriadku. Ten element kovu, ktorý tam je, už priamo vraví, že má rád poriadok, jasnosť a čistotu. Tým sa dostávame k elementom, to je ten druhý stĺpček. A elementov je 5, ako som vravela. Drevo, oheň, zem, kov a voda. Vo svojom astrotype človek môže mať buď všetkých 5, alebo iba jeden na 6 riadkoch. A čím viacej elementov v sebe máš, tak tým viacej funguješ ako ten element. A keď má niekto takto, de facto sú 4 z 5, chýba tam voda,
tak to znamená, že ten človek je veľmi všestranný, prispôsobivý. Nemá úplne to svoje, keď povedzme, že tu je vidno, že tu sú trikovy, takže to už niečo znamená, že ten človek ako je v poriadku milovný, ctižiadostivý, orientovaný na tie kovové vlastnosti. A keď tam má povedzme niekto iba oheň, tak to si už možno viete predstaviť, aký bude. Bude veľmi energický, veľmi expresívny, extrovertný. Hej? A tu by som možno vysvetlila ten rozdiel medzi živlami a elementami. Radka nám potom k tomu povie ten pohľad na živly. Ja teraz vysvetlím tie elementy. Drevo je element, alebo dáva to človeku kvality ako odvaha, kreativita, taká akoby naivita v tom dobrom slova zmysle, že sa nebojí skúšať nové veci, že to chce ísť do toho, nebojí sa, je to element akoby radosti, detstva, jary. A keď je niekto akoby dieťa, tak ako nenechá sa odradiť, lebo nevie ešte, ako to bude. Nemáte bariéry proste okolo seba. Drevo je proste veľmi odvážne a nonkonformné, kreatívne, rebelské, povedzme. Drevo v žiloch nie je, takže to je možno zaujímavý pohľad. Potom je oheň. Oheň by som povedala, že má veľmi podobné vlastnosti element ohňa ako živel ohňa. Oheň dáva človeku tiež odvahu a takú akoby sebaistotu. Je element spojený hodne s egom, nebojí sa vystúpiť, povedať svoj názor, má potrebu postaviť sa za svoj názor, za tú spravodlivosť, ktorú on cíti. A je taký akoby i showman, že chce urobiť nejaký rozruch, chce niečo priniesť proste tým ostatným, v tom ich prostredí, kde žijem. Tiež by som o tom mohla hovoriť ďalšiu pol hodinu, ale snažím sa vypichnúť z tohoto najnaj. A potom je zem. A zem je uzemnenosť, racionalita. Aspekty zeme sa spájajú s výživou, s podporou, so súcitom. Proste byči kvality. Element kovu, ten tiež sa v živote nachádza, tak prirovnala by som ho k aspektom panny, že je potrebuje jasnosť, zadanie, ten poriadok, čistotu, rozlišuje medzi dobrom a zlom z nejakého pohľadu, ktorý ten už človek sa má na základe tých ďalších aspektov, ale chce sa proste niečo pripraviť, chce mať to zadanie, chce mať nejaký jasný, musí mať nejaký jasný účel, plán, v ktorom proste robí presne dané aktivity, plány a to-do listy. A posledný element, ktorý dáva človeku i prísnosť, povedzme, náročnosť. Musíš sa chovať takto. Je tu proste zadanie. Musíš podľa toho robiť. Nemôžeš odbočiť, inak príde trest. Element kovu môže vytvoriť krásne šperky, pretože je zameraný na tie detaily. Dokáže proste vytvoriť krásne, malé prepracované ornamenty, ale tiež je to element vojny, armády a tvrdosti. Záleží. Yin a yang. Všetko má svoje pre a proti. A posledným elementom je voda. A voda dáva veľkú hĺbku emócií a pochopenia, takého toho múdreho životného nadhľadu, ktorý človek získa častokrát až keď je starý, keď už máte skúsenosti. Tak ten človek, ktorý má hodne vody vo svojom astrotype, tak ten už tie kvality v sebe má, i keď je mladý. Tretí stĺpec je náboj. Vy tam vidíte mínus, plus alebo nulu. Dobre, že máme tento príklad, že sú tam zrovna všetky tri možnosti, aké môžu byť. Yin predstavuje reaktívny, hovorí sa, že negatívny alebo ženský princíp, ale to je veľké zjednodušenie, kde naopak yang, to plusko, by bol mužský aktívny prístup, slnko a mesiac. Ale je to také veľké zjednodušenie, ktoré vlastne robí viacej škody ako užitku. To, že človek je jinový, neznamená, že je tmavý, sliský, temný alebo zlý. A to, že niekto má veľa jangu, neznamená, že je dobrý, vysoký, biely a že je to muž. To tak proste nefunguje. Ten yin vlastne predstavuje, aby som to správne vysvetlila,
A keď tam má človek veľa toho inu, poviem to takto, tak je taký akoby premýšľavejší. Premýšľa nad tými vecmi, ktoré sa okolo neho dejú. Keď je pred ním nejaké zadanie, tak sa snaží vymyslieť, ako to urobiť. A je taký akoby viacej tu reží tou hlavou, povedzme. Naopak, keď tam má človek veľa toho plusu, toho yangu, tak je taký ten strelec, ktorý najprv ide do akcie a až potom premýšľa, čo z toho vyplýva. No. A keď tam je nula, nula môže byť iba na tomto štvrtom riadku, keď tam je zem, to je rovnováha, harmónia. To nemá náboj. To je proste zem. Zem je niekde medzi tým. Tak. A vy tu potom určite vidíte dole tú tabulku pokračujúcu, tabulku prenatálnych biologických záťaží. A hneď potom je tabulka postnatálnych biologických záťaží. A nám to vlastne vraví, že na základe toho, kedy sme sa narodili a keď tam máme elementy a znamenia vo svojom horoskope, tak máme nejakú orgánovú záťaž. No to vychádza z obdobia, kedy sa to dieťa, ten plod vyvíjal v tele matky, aké na neho pôsobili aspekty toho okolného sveta, ktorý bol v nejakom rozpoložení. A keď sa potom to dieťatko vyklube na ten svet a prvýkrát sa nadýchne, tak dostane tú svoju tabulku a ukazuje mu to potom potenciálne vyčerpanie orgánov z tej prenatálnej záťaže. Tuto žiadne výkričníky nie sú, ale častokrát to býva tak, že keď má človek v sebe veľa dreva alebo ohňa, tak je to niekto, kto má byť disruptor, narušiteľ, má ukazovať nové cesty, má dávať von nové nápady a nemá sa toho báť. A na druhej strane táto orgánová záťaž, povedzme, keď tam má veľa dreva alebo ohňa, potom narúša celkovú harmóniu tých vnútorných orgánov, to je podľa tradičnej čínskej medicíny, a vlastne niekde mu ten veľký dar urobiť takú negativitu v tom tele, že je trebárs má oslabené vodné orgány, ktorých tie orgány, ktorým sa prejavuje v tom živote, odtiaľ tú energiu berú. To sú ladviny, obličky, močový mechúr a pohlavné orgány ženy alebo muža. Sú vo vode. A to znamená, že keď to viem o sebe, tak si mám dávať celý pozor na to, aby som sa dobre starala o tie svoje vodné orgány. Nemala v zime kríže, no a potom ďalšie náchylnosti. To už by som naozaj zabiehala. Takže ako je to veľmi prepracovaný systém. Ale už by som to asi dala Radke. Radka sa tak tvári zaujímavo, skúma to tam, čo tam vidí. A predala by som ti slovo radí. Možno s tými elementami, alebo ako som vravela, elementy a živly, alebo hovor o čom chceš, čo ťa napadlo. Já jsem teda hodně překvapená, co tam vidíš, co tady otvíráš, protože se přiznám, že jsem se nikdy nedívala hlouběji do čínské medicíny, maximálně vím právě takovej ten základ, že jo, jaký seš znamení, ale takhle to není, že jo, to víme. Ale ani v podstatě nevím, jak dostaneš tuhle tabulku. Jo, že tam máš nějakou 19, 42. Já vůbec nevím, kde se to tady vzalo, jak to, že tady to máš, ty na to nějaký program, nebo jak to funguje, protože ty jsi normálně na nějakým, nevím, to není Open Office, ale jako, že jsi takhle, jak to se to Excel. tam dostalo? To je Excel, ale tabulka nevznikla No. s Excelom. Tá tabulka vlastne má v sebe navolené rozličné časové dĺžky, ktoré udávajú nejakú energiu. Keď sa človek narodí v červenci, tak je opica. No. Keď sa narodí proste tento mesiac, tak má také znamenie. Keď sa narodí v tomto roku, tak má také znamenie. A hodina to isté. Ale čínske znamenia začínajú o pár dní trošku inakšie oproti tým západným. Takže ja som vravela, že červenec je opica, ale vlastne opica začína až 22. alebo 3. července a predtým je koza. Hej? Takže začiatky tých znamení sú proste klzavé. Môže to byť jeden druhý deň. Ono je to vymyslené, taká byť cykličnosť. Ja mám spracovanú excelovskú tabulku, kde mám proste asi 1000 rokov rozdelených a sama som si to proste overovala a počítala a tak podobne. Milujem tieto veci, ale nechcem vás
tým zahlcovať, protože by som sklouzla tam, kde nechcem. Ale spíš mi šlo teď o to, že ty si dala jenom do Excelu vzorečky a na základě toho to tady počítá. Takže to není jako program, ale víš, o co mi jde, že já mám Toto program je, astrologický, tak to je jako jasný, ale áno, tohle mě ja, asi ja mám tiež zaujalo. astrologický program, ale ten program nám nevraví, aké to bude, aký je ten človek, aká je tá energia. Nám to vravia planéty. A nejakí múdri ľudia niekde vypozorovali cykly planét a za tie dáta preniesli do toho programu. Hej? Takže ty už nemusíš proste sledovať oblohu a odlišovať si, v akých uhloch sú tie znamenia a tak podobne. Rovnako ako ja, už to nemusím proste počítať z hlavy, ale mám tu tabulku. Tam je to proste dané. Nový čínsko-lunárny rok začína druhým novom pozilnom slnovratem. Hej? Takže ja viem, kedy bude slnovrat, podľa proste planét, to je dané, a Ano. kedy príde akoby druhý nov, tak začína vláda nového ročného znamenia. Takže to nezačína prvého prvý. Rovnako ako u teba nezačína akoby znamenie nejaké prvého prvý. Ale to ročné znamenie je týmto spôsobom klzavé. A ja si vlastne iba zistím, odkedy dokedy trvá toto znamenie, mesiac tohoto znamenia, alebo hodina, alebo deň, od polnoci do polnoci, tam to tam. 11. hodiny začína akoby znamenie, tam je to trošku iné. Len si proste akoby zjednoduším tú prácu a dám to do toho systému. Fakt zajímavý. Vůbec jsem nevěděla, že na co všechno se díváš. A určitě si nám neřekla všechno. To by som mohla hovoriť hodiny a hodiny. To Přesně tak. fascinujúce. No a ty číselka, A čo můžu tam se sú jenom na tej... zeptat, Áno. jako neznalec, všechno máš založeno na živlech? Celý výklad? Výklad je spojený medzi elementami, znameniami a tým nábojom človeka. To dohromady vytvára toho Ano, človeka, o ktorom sa ano. bavíme. Jo, Takže tie znamenia majú dané svoje elementy, ale povedzme ten tretí riadok sa proste mení. Tretí, štvrtý riadok sa proste ako mení. Jo, jo. No asi by som. No a ešte tie čísla, ako si spomenula, tak to je hexagram. Z tejto tabulky získam životný hexagram a jednotlivých tých riadkov získavam akoby hexagramy životného obdobia človeka. Pretože mi tá tabulka niečo vraví o tom, ako sa človek vyvíja i v čase. Aký bude keď dieťa, dospievajúci, dospelý a tak ďalej. A tie čísla vlastne vychádzajú z I Chingu, čo je úžasná, fascinujúca kniha. Hovorí sa o nej, že to Biblia východu. A ten I Ching má 64 hexagramov, ktoré popisujú všetky možné deje na svete, aké môžu nastať. To už je také ako viacej, také metafyzické. Ale s ľuďmi, ktorých to zaujíma, idem i do tohoto. Ideme akoby i ďalej. Jo, jo. Zajímavý. A ten obrázek, ten je tam jenom náhodně, ano? Ten je tam akoby pohybovateľný. Ja ho väčšinou akoby dávam preč, aby si človek nemyslel, že je proste ježa. Ale tá pani učiteľka, od ktorej toto vzdelanie vlastne do Čiech prišlo, Eva Joachimová, má takú cestu bílého ježába, má publikácie a tak, aj taký akoby symbol. Takže ako je to tam na znak úcty akoby tej cesty. Jo, jo, no super. Jsem nadšená teda. Super. No, mám radosť, že som ťa takto zaujala ako odborníčku, že to tak prekvapilo. No, je to zase úplně jiný pohled, že jo? To je pro mě, já na to nejsem žádný odborník, že jo, tady na tu cestu, takže je to pro mě opravdu hodně zajímavý a nový. Naozaj, čínsky horoskop není iba roku narodenia. To proste je fakt missing the point. Jasně. Tak a teď se teda mrkneme na můj způsob. Dáme to tady, dáme tady Míšu, což teda můžeme prozradit, že seš to ty. A že i tamto si byla ty. I tamto si byla ty. A mrkneme teda tady tímto způsobem zase trošičku jiným pohledem. To je presne to kolíčko, ktoré keď říct. som vtedy uvidela, tak ma to úplne vydesilo. Čo tam robia tie malinké čiarky a tie veľké čiary spojené.
a dala som to na pár rokov k ledu. Tak dúfam, že nám to teraz Jasně. nejako vysvetlíš, aby sme to pochopili i lajci. No, tak samozřejmě nebudeme se pouštět do žádných podrobností, protože bychom tady byli hodně dlouho, ale chtěla bych říct, že určitě k tomu, aby jsme si mohli udělat svůj horoskop, tak budeme potřebovat narození, datum narození, čas narození a místo narození. A pokud bydlíš někde jinde, ne 20 kilometrů jinde, ale opravdu jinde, jakoby třeba, já nevím, 50, 100 kilometrů, anebo i víc, tak místo trvalého pobytu. A to je o tom, že nerušíme horoskop narození, ale přidáváme horoskop pobytu. Takže koukáme se prioritně na ten horoskop narození, ale dolaďujeme to tím, kde teď bydlíš. Co ti mohlo to nové místo přinést za novou kvalitu, nebo v čem tě to třeba zvýraznilo, čem tě to třeba utlumilo. A je dobré i se podívat, jestli to místo, kam se chceš přestěhovat, pokud třeba máš na výběr a jenom se chceš přestěhovat, tak jestli je pro tebe vhodné, co se potom díváme tady do těch dvou posledních řádků, jestli je lepší třeba zůstat tam, kde seš, nebo se přestěhovat, anebo se dokonce přestěhovat někam jinam. Jo? Ale zase všechno je třeba se dívat dopodrobna, tohle je jenom jedna složka toho, jo? Takže Mhm. Takže vždycky tým, je že som sa... dobrý se podívat. Áno, takže ty, ja teda už 18 rokov žijem v Prahe, tak ty tam potom prehodíš horoskop mňa v Prahe a Ano, čo mi k tomu povieš? Zaujímavé. ano, Ja takže já teda jsem si tady využívam, jakoby dala i tu Já ja, jsem si tady dala i tu Prahu a mhm, vidíme, že když se díváme na tady ten ascendent AS, někdy je to ASC, tak to je ascendent a to je důležitý bod v horoskopu, tak se nám hne o dost stupňů. Tady je to 10,45 vodnáře a tady je to 3,43 vodnáře. Takže v tvém případě, pokud jsi se opravdu narodila 8,38 nebo prostě třeba 20, 35, 20, 42, jo, tak pořád je to dost přesný, tak budeš mít ascendent ve vodnáři, ať seš v Praze, nebo ať seš na Slovensku. Ale pokud by si měla při narození ten ascendent třeba trošičku vejš, tak by se ti taky mohlo stát, že ti ten ascendent spadne do kozoroha, když se přestěhuješ. Jo? A už ti to tam dává nějakou jinou kvalitu. Takže s tím je třeba pracovat. A samozřejmě, že se ti hnou i další planety. Na Slovensku máš sluníčko. V šestém domě zase bych měla vysvětlit, že v horoskopu nebo v té astrologii pracujeme se znameními, pracujeme s planetami, ale pracujeme i s domami. A první dům začíná právě u toho ascendentu. Počítáme to po směru hodinových ručiček, takže tady ten chlívek, takový velký chlívek je první dům. Tady mhm. ten menší chlíveček je druhý dům, tady ten nejmenší je třetí dům. Každý máme ty chlívečky jinak velký, ale ty je máš zrovna takhle. No, takže když si to odpočítáme, tak první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý a v šestém chlívečku, v Je šestém nával. domě máš sluníčko. A když se přestěhuješ do Prahy, tak ti to sluníčko skočí do sedmého domu. No a dům je životní oblast. Takže Mhm. šestý dům byl, nebo je, šestý dům je například, zase vždycky u všeho máme toho hodně, ale například je o zdraví, je o práci, každodennosti, tak když bychom to řekli hodně jako v rychlosti, tak to je šestý dům. Takže takový člověk potřebuje být ve svém životě užitečný. Potřebuje dělat něco, co prostě je užitečný pro druhý lidi. Takový člověk je hodně pracovitý. Jo, je prostě, má rád mazlíčky. Jo, má rád třeba i nějaký zvířátka. Jako takový ty pec, jak se říká, jo. Prostě ten šestý dům. To je to sedí. Může tam být možná i jako nějaká farmička, co by ne, ale třeba koně. Koně už jsou třeba v devátém domě, jo? Tak to je jenom jako, že vždycky jsou tam nějaké odlišnosti. No a Prečo? teď, když ti to přeskočilo, ano, Prečo sú zvieratka pec v šiestom a kone veľké sú v deviatom?
No, tak nevím úplně od všeho, čeho se to odvozuje. Každopádně ten devátý dům patří nebo koresponduje se znamením střelce. A už když se podíváme na znamení střelce, tak je to napůl člověk, napůl, můžeme říct kůň. Jo, je tam takový Centaur? nějaký zvíře, takový Mhm. velký zvíře. Takže nevím, střelec je ohnivej, střelec je takovej prostě živej, možná proto. Já Mňa to tak jenom jsem zaujalo. přebrala. Áno, áno, pretože, jak si vravela, ten šiestý dom, to som úplne ako ja. Ja som mala vždycky milión zvieratiek, všetky, a mohla som toužila po koňovi. Ale toto som nikdy nedostala a môj ako životný sen je práve mať farmu. Mať proste zahrádku, zvieratka, kone, kravy, kozy, sliepky. Proste statok, vieš? Takže ma to Já moc si myslím, zaujalo, tá Já korešpondencia. si myslím, že i ta šestka může být klidně jako i o koňovi, pokud se díváme na ty zvířata, jak ty říkáš, chci mít farmu, chci tam mít všechno. Ale potom je ještě ta devítka a ta je speciálně k tomu koni. Jo, střelec, devátý dům. Nevím, proč se to tak rozlišuje, ale tak nějak prostě to tak je, tak jak jsem se to naučila, tak to říkám. Ale ta šestka tak je, no. A tady se ti to jako překulilo to sluníčko do sedmičky a k té tvojí oblasti nebo k tomu tvýmu, k té charakteristice hlavní, se ti ještě připojil sedmý dům. A tam je to o vztazích, o partnerství. Třeba taky vztahy nejsou jenom jako osobní, jako partner a manžel, ale taky třeba obchodní. Takže tady se krásně nabízí, když se propojí šestka a sedmička, že by si mohla být nějaký, právě dělat nějaké výklady, terapeut, jeden na jednoho. Jo, tak tady se to krásně propojuje, ale zkrátka nějakým způsobem přišly do úvahy i vztahy. Bývá to většinou jakoby na stejné rovině, tady v tom případě, takže vztahy s kolegy, nadřízený a podřízený, to je ten šestý dům. Šestý dům je o tom být služebník, sloužit druhýmu. Jaké mám zaměstnání? To není OSVČ, ta šestka, jo, to je dělat, můžeš jako být OSVČ, ale právě jako služba druhým. Takže Jo, to je nevím, zaujímavé. právě Mhm. terapeut, jo, ale ta sedmička do toho dává ještě vztahy, že by si mohla nějakým způsobem narovnávat vztahy. A já si myslím, že to i děláš, protože vztah sám k sobě je ten nejdůležitější. Takže ty osvětluješ vztah k sobě, aby potom mohlo to i jako pokračovat do těch vztahů s našimi blízkými. Jo? To je. Teraz si Já ma to mám Radka úplne podobně. ako prekvapila, pretože ja som, ako ja teda využívam astrokartografiu, že v rámci ako plánovania ciest a dovoleniek si pozerám, kde sa prelínajú nejaké moje línie a manželové línie, podľa toho si vyberám akoby, kde máme ísť na romantickú dovolenku, aby tam nebol nejaký Mars alebo Pluto, ale proste Venuša a tak podobne. I keď to je zase jedna veľká téma, ako cestovanie podľa astrokartografie. Ale ako nevedela som, že to môžem využiť i akoby v takomto praktickom akoby poznaní vplyvu toho miesta, kam sa presťahujem pre môj život. Protože to, čo Hmm. hovoríš, ako to naprosto sedím. Hmm. Určitě. Když se někdo přestěhuje na jiný kontinent, tak si může být jistý, že se mu tam otevřou jiná témata k řešení a dřív nebo později ho to sformuje. Sformuje ho to právě o ten horoskop, co mu vychází tam. Úžasné. Taký Hmm. praktický nástroj. Úžasné. Jo, jo, je to super. No, takže určitě dívat se na ten původní horoskop a přidávat to nové místo. A Mhm. když se potom díváš třeba, co se ti děje tady a teď, nebo co se ti bude dít v budoucnu, tak tam je dobrý pracovat s tím horoskopem, kde seš konkrétně. Jo, takže tam potom tomu říkáme zase třeba tranzity. Máme víc takových možností, jak predikovat, ale nejčastější jsou tranzity, takže si tam nechám místo nebo dám si tam místo pobytu a na něj si dám tranzity toho místa pobytu. Mhm. No.
Úžasné. Je toho fakt jako hodně moc, co se dá dělat s astrologií, s horoskopem. Samozřejmě, že pak se můžeme dívat i na partnerský horoskopy, Mhm. takže se můžeme dívat, nakolik k sobě jdeme, nejdeme, kde máme třecí plochy, na čem musíme pracovat, co nám půjde lehce. Je to docela dobrý, když se s někým seznámím, anebo když na někoho myslím, že bych chtěla, tak se podívat do toho horoskopu, aby si věděla, nechci říct, jaké máte šance, protože vždycky je to o snaze dvou lidí. To tak nefunguje, jo, jakože astrologie za nás všechno vyřeší. Ale astrologie nám nechá nahlídnout do toho, jakým způsobem to tam máme nastavené a třeba na co se zaměřit, něco nepodcenit, jo, jako může ti být Mhm. Mhm. pomocným nástrojem, Mhm. aby si potom už něco mohla předvídat a nebyla zaskočená a mohla na tom třeba popracovat. Ja rozhodne si tiež nemyslím, že ako máme nejaký horoskop a to je dané, daný osud, daná cesta, z ktorej akoby nedokážeme akoby to zmeniť. Ale ja to vnímam, že nám to akoby ohraničuje, že toto je nejaká možnosť, ale akoby tá možnosť je takáto a nie je to akoby nekonečné pole možností. Pretože keď sa Ano. bavíme o tom horoskope, tak on udáva akoby potenciál človeka. Akoby si bola narodená v tomto konkrétnom časovom rozmedzi, ktoré ti dáva také kvality. A prakticky, ideálne by si v svojom prípade mala pracovať alebo vyvíjať nejaké aktivity v tých kvalitách, ktoré sú ti dané, lebo to je ti prirodzené. To potom človeku pôjde jednoducho. A keď by človek, ktorý povedzme má takoto inovátorské energie, bol zamestnaný za linkou na páse, akoby v továrni, alebo robil nejakú manuálnu nudnú prácu, tak úplne sa nevyužije ten potenciál. To nějak by, je to zabité. Přesně tak, tam je to hodně o tom, aby si mohla objevit svůj potenciál. Ano. A jak pracuji, protože tu astrologii i učím, tak ty ženy, které se mnou jdou, tak já vnímám jejich proměnu v čase. Třeba jenom během těch 3 měsíců, půl roku, tak vidím, jak si třeba nevěří a jak si víc a víc věří, jak jdeme tím kurzem, nebo programem, protože my vlastně objevujeme nebo ji popíšeme vzájemně, my se v těch horoskopech jako vzájemně rochňáme, máme takové ty skupinky, takže je to moc fajn. A vlastně jí popíšeme třeba, co cítí, ale třeba si nevěří. A samozřejmě my vidíme v horoskopu, proč si nevěří, jo, ale můžeme jí dodat to, jo, jako cítíš to správně, je to tak a tak. A pojmenujeme jí to, co ona cítí. A ona to může lépe uchopit. A samozřejmě, že tu práci musí odvést ona. Ale dostane takovej drive od nás a prostě ten horoskop to tam jako ten se neplete. Tak, jak to tam je, tak to tam je. A jak správně říkáš, není tam tak, takhle to je, ale je tady od do. A teď ty, jestli seš tady, tak můžeš jít ještě takhle a ještě takhle to můžeš natáhnout. A vlastně vesměs nikdo ten potenciál nevyužívá plně, že jo? To jako se ví, že ten potenciál mozku plně nevyužíváme. Takže jako máme tam jako široké možnosti, kam až jít a stejně, dokud nebudeme umět využívat potenciál mozku, tak se stejně nemůžeme ani, nebo já si to tak představu, nemůžeme to úplně natáhnout, že bychom řekli, hele, já už se nemůžu vyvíjet. Já si myslím, že celý život se můžeme vyvíjet. No, uvidíme, ako nám s tým zamieša karty Plutovo-Vodnárovi a tá vodnárska energia s týmto rozvojom ako takým. Ale ja môžem povedať, že ja som taký ten akoby pošuk, ako sa hovorí, a ja milujem spoznávať možnosti, povedzme moje, alebo môjho klienta, môjho človeka, ktorého proste mám v tej tabulke, z pohľadu čínskeho horoskopu, ktorý proste ovládam, trúfam si povedať, perfektne, na veľmi vysokej úrovni. Potom veľa vecí viem dať do súvislosti z tohoto, na tom natal chart, mám proste v angličtine vzdelávanie a to. A potom ešte máme human design, ktorý vychádza z I Chingu, to sú tie hexagramy, o ktorých som sa bavila predtým, z čínskej astrológie, zo západnej astrológie, z kabaly a čakrového systému, čiže z neurovedy. A tam zase vidím nejaké iné veci. A keď sa mi prelína v tomto a v tomto a v tomto, tá jedna vec, alebo jedna, dve, tri témy, tak to je naprosto jasné, že ten človek proste musí robiť. Musí pracovať v tejto oblasti, musí komunikovať týmto spôsobom.
a že to je to jeho predurčenie. To je to je to, čo mu nebesia venovali do vienka, ten dar, ktorý ale nemá si nechať pre seba, ale má ho rozdávať, má ho dávať tým ostatným, pretože v tom má potenciál byť najlepším. No, Jo, no, je to ale přesně tak, jak říkáš. no a je skvelé, že tie možnosti máme a že môžeme spoznať sami seba z pohľadu, aký človeka zaujme, z čínskeho horoskopu, klasického horoskopu alebo z niečoho iného a poznať tak svojich blízkych alebo poznať miesto, v ktorom žijeme a zlepšiť svoj život. A mňa si veľmi akoby zaujala tým, ako sa v tom tvojom vzdelávacom programe astrologickom navzájom analyzujete a hovoríte si, čo tam kto sebe vidí a že je to veľmi silný spôsob, ako sa môžu naozaj ľudia podporiť, že keď v sebe treba neveria si v tejto veci a ďalších 5 ľudí povie, no ale to proste to tam je, také silné to, veď ja to vidím, prečo ty to nevidíš? A že keď ten človek má to zrkadlo od tých ostatných, tak to v ňom môže niečo konečne aktivovať a zlepšiť si život. My takto... No, ale ono právě do tady těch programů většinou i chodí ženy, nebo já jsem měla v programu asi 2 muže, jinak samý ženy, takže Ja som na tom říkám ženy, podobne. ale samozřejmě je to i pro muže, ale většinou tam chodí lidi, kteří mají nějakým způsobem zvýrazněno to téma, že jo, věcí mezi nebem a zemí, nebo astrologie. Astrologie se tam taky hodně ukazuje. Takže další věc je, že oni získávají to sebevědomí, ale tím, že se to učí a praktikujeme to na sobě vzájemně, tak oni i jako získávají sebevědomí vykládat horoskop druhým lidem. Takže když oni výjdou, tak prostě to není jenom, že jako teorie, ale fakt jako, protože teorie, já tady mám hromadu knížek, ale žádná mi nepřinesla to přestat se bát, tu astrologii aplikovat v praxi. Jo, takže na to je to skvělý. Bolo moje dieťa, bralo si Já sušenku. to vidím, no. My sme mali keď som študovala Feng Shui, v Českej škole Feng Shui, tak my sme mali hromadu teórie, ale mali sme i veľa praxe. Čiže sme trebárs išli na návštevu, bo Feng Shui je o tom, že máš nejak dané veci, a ono to niečo znamená. Ale aby človek získal tú seba dôveru vo vykladaní toho vplyvu toho priestoru, tak musí proste ísť do tej praxe. Musí si urobiť ten sval, by to proste zvládol, ako sa hovorí. A ja som to hrozne zbožňovala, keď sme prišli k nejakej žene, kolegyni z toho kurzu domov a analyzovali sme jej život podľa toho, ako to u nej vyzerá. Kompas, metóda kompasu a tvarov a tak podobne. A keď proste bola tam žena a 20 ďalších žien okolo nej vravelo, ja tu vidím toto a toto a toto. Častokrát to boli tak silné emotívne momenty, kedy ona si naozaj uvedomila v súvislosti, alebo to, že jej život je nejaký, keď to bolo negatívne ako hej, a tých 20 žien to tam videlo a presne jej povedalo, že to je máš problém v tejto oblasti, povedzme v partnerstve, pretože v oblasti partnerstva v tom domove máš tam toto a toto a toto. A každá rozvádzala tie svoje súvislosti, pretože to vidia trošku inakšie. A bylo to naozaj velmi silné a transformatívne. My máme to stejný. Já nikdy neudělám výklad horoskopu stejný, jako když ho děláme s tou skupinou žen, protože každá má svůj filtr, svůj postoj, svoje zkušenosti a svoje nápady. Takže jedna věc je teorie, která je důležitá, ale strašně málo na to, aby fakt jako byla ta praxe. Jako prostě dokud nejdeš do praxe, tak nemáš nic. Je No to iba, a je to iba v tej neuchopiteľnej Youngovej no, rovine. Ale keď to přesně. človek ako ide do praxe, tak to zhmotní. Už to prostě ako je iné. Jo. Takže potom prostě nám vznikají takové jako výsledky, že je to fakt jako wow. No a to nejde, že jo, netransformovat se, když jsi v takovém prostředí obklopená tím vším. To prostě jako se přirozeně děje. No. Preto je veľmi dôležité, aby sme boli v takom prostredí, v prostredí ľudí, ktorí nám chcú porozumieť, ktorí sa vzdelávajú, pracujú s tou myslou, majú tú mentálnu posilovňu, ako sa vraví.
Ty máš takéto prostredie vo svojich vzdelávacích programoch, ja mám takéto prostredie v mojom astroklube, kde máme každý mesiac ako nejakú tému, podľa toho energie mesiaca a potom ako veľa žien ako má z toho akoby svoje aha momenty a potom sa o tom bavíme a zdieľame a je to taká akoby komunita. A ja to vidím aj z akoby takého všeobecného energetického pohľadu tej zmeny, ktorá nastala v posledných niekoľko rokoch, že tie komunity, ktoré si vytvára človek v tých bublinách, povedzme, toho, čo jeho zaujíma, aký on je, veľmi podporujú a že to je tá téma nasledujúcich 20 rokov, povedzme. To je Pluto. To je Pluto ve vodnáři na dalších 20 let. No. Tak, o tom Je sa to môžeme tak. tiež porozprávať, Radka. Ale my sme sa začali baviť o tom horoskope a o zmene toho horoskopu, keď sa človek presťahuje. Ale myslím si, že by ešte bolo fajn, ak by si ako popísala, ako som ja vravela o tých elementoch a živloch a Ano. znameniach, tak vysvetlila som, ako sa Mrknem to na to. počíta s tou tabulkou. Tak i ty tu máš tabulku, ktorá je gulatá a potom tady nahoře máš nejaké elementy a Ano. niečom, ja tomu nerozumiem, akože. No, je toho hodně, ale určitě ty živly tady máme taky. Z živlu se potom odečítá yin-yangová kvalita nebo polarita, lépe řečeno polarita, a tady máme kvality. Takže určitě, i když nerozumíme nějak extra tomu horoskopu, tak na první pohled tady vidíme úplně takové obrysy nejhrubější. Když tady vidíme oheň, že jo, fire, tak prostě je to v angličtině, tak je tady 7 bodů pro oheň, tak je jasné, že před sebou nemáme leklou rybu, ale že je to člověk, který má energii, drive, jo, životní prostě náboj a s tím prostě jde do toho světa. Máme Ja tady som preto 2 vybrala body, seba a svoju tabulku, aby ako ano, poslucháči si uvedomili, že kto im tu niečo rozpráva. Ja, ano, proste extrovertka, v vonkajšej ano. časti, vnútri mám toho zajaca, ktorý je veľmi introvertný. A že vlastne tým, že tam máš toľko toho ohňa, tak to znamená práve toto. A keď človek tak neprezentuje, že pozri, radi, predstav si, že máš pred sebou akoby to koliečko astrologické človeka, ktorý tam má proste veľa ohňa, veľa vzduchu, proste takéto akoby silné, povedzme, uskupenie a príde k tebe niekto, kto je taký zamlknutý, ledva sa ti pozrie do očí a akoby nekorešponduje to s tým, čo vidíš v tej tabulke. Čo, čo by si o tom povedala? Takom Za človeku. prvý se mi to neděje, většinou to vždycky koresponduje, ale kdyby se to stalo, tak tyhle ty tabulky jsou na základě znamení. A my máme ještě ty domy, ty životní oblasti. Takže potom já se dívám na to samé, jak se tady vypočítá. Samozřejmě, že tohle to umím vypočítat, ale ten program mi to zjednodušuje. A potom já si to vypočítám i přes ty domy, jako vypočítám. Prostě podívám se, ohnivý dům, kolik tam má prvků, kolik prvků má zemský dům, vzdušný dům, vodní dům. Takže já se podívám, potom si to ještě připíšu k té tabulce, která je tady. A i ta tabulka není hotová, protože něco odečítám, něco přičítám. To už si dělá každý podle svýho, protože jedna věc je program a druhá věc je lidský faktor a to nikdy nebude zastoupený. Takže já mám ještě další know-how, který užívám při práci té tabulky a vůbec toho všeho. A to se nedá jakoby dát do programu, to je prostě ten lidský faktor. Jo? To sú aj súvislosti a prax a všetko. Ja to No. potvrdzujem, pretože pracujem trošku s umelou inteligenciou a zistujem, čo to vlastne ako je. A keď som sa pýtala toho chatu GPT na nejaké veci súvisiace s astrológiou, tak mi dával naozaj veľmi nepresné výsledky. Ano, mám stejnou Ale to zkušenost, takže odhalí to jako človek, ktorý úplně proste vie, že tam tá chyba je. Keď sa niekto nechá len tak přesně. akoby dať a verí tomu, tak verí niečomu a nesprávnemu. Treba byť No, opatrný. to je docela teda prekérka, protože když přijde člověk, který nezná vlastně tu astrologii ani v základech, a teď se tam na něco zeptá, tak mu to něco vyplivne a on tomu věří, že jo? No ale to je nesmysl prostě, no. Tak to už na Takže každom, aby vedel, ako tieto veci fungujú.
I keď ja, ako vidíte, mám ascendent vo vodnárovi, takže ja som v týchto technologických veciach ako ryba vo vode, takže ja to viem odlíšiť. Aha. Jo, a ještě jsem se chtěla vrátit k tvojí otázce, že jsem říkala, že jedna věc je teda to přes ty znamení, a třeba když bychom se podívali tady, že je vzduch jedna, že bychom si mohli říct, no tak tady ta osoba má málo vzduchu, protože ještě jinak, že jo, ještě jenom řeknu ve zkratce, to jsem říkala, že oheň je životní vitalita, země je zase takový to smysl pro praktické věci, vzduch je o myšlenkách, vizích, je to prostě teoretická rovina jede, je to tady tohle jako vědění a voda jsou city, emoce, pocity, soucit, jo? Takže bychom řekli, no, tak tady ten člověk tomu to asi nějak moc nepřemýšlí, nebo co, jako, no není to pravda, protože právě potřebujeme do toho zařadit ten lidský faktor toho výkladu a pokud vidím, že má někdo ascendent ve vodnáři a vodnář je vzduch, nebo prostě jeho živel je vzduch, tak je jasný, že ten ascendent tam dá hodně té kvality a že ten vzduch hodně jakoby naroste. Potom tady máme vládce toho ascendentu, je Uran a Uran je zase v nejvyšším domě, 10. dům, takže zase jako hodně vysoko a tím se to taky zvýrazní. Potom tady máme Lunu, kvadrát, Uran, tak zase se Takže to vlastne zvýrazní, ale nemám tady ono to prostor má na to, i abych všechno zmysel. vysvětlila. Áno, je tam toho naozaj veľa. Ale akoby ono má i zmysel. Ja keď sa na to koliečko pozerám pred sebou, tak vidím, že má nejakú vrchnú časť a nejakú spodnú časť. Má i význam, keď máš akoby umiestnenie tých symbolov planét Hmm. na vrchu a potom Ano. dole. Ano. Ano, tady, když si to představíme, my když si představíme tady ten ascendent a descendent, tady ta čárka, že jako je tady plná, tak to, co je pod ní, tak to je jakoby podzemí a protože tady vychází slunce, tady vychází, u MCčka je poledne, takže když se někdo narodil v poledne, to zase záleží na měsíci, tak bude mít sluníčko prostě někde tady Mhm. nahoře. Jo, protože je úplně jako prostě nahoře v Áno, nejvyšším áno. bodě sluníčko. No a potom jak jde den, 3. hodina, 4., 5., 6., jo, tak prostě potom už jdem Mhm. pod zem. Takže Mhm. ty No, tak áno. planety, nebo ta část, jakoby horní, je extrovertní strana a ta dolní je introvertní strana. Jo, a i když jsme se bavili o tom, protože ty si tam říkal, že nějakýho zajíce tam máš, ty Áno, to tam je to budeš mít, introvertné. budeš to tam mít, ale zase museli bychom to víc rozebrat, ale už jenom tím, že si se, to by si mohla ty říct, jestli cítíš tu změnu, jestli si náhodou se trošičku nedostala do té extroverze i v té Praze víc, protože Rozhodne. sluníčko přešlo jako nad Mhm. zem. To je zaujímavé. Súhlasím a potvrdzujem. Ako Aha, z aha. tohoto mojho uskupenia narodeninového na Slovensku, tak to vychádza, že mám 7 vecí hore na tom povrchu a 6 umiestnení mám dole. To je celkom vyrovnané, by som povedala. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nahoře. Víš co, ty to máš i tak jako Mhm. půl na půl, No, takže no. u tebe se nejedná o dominantu a já bych neřekla, jestli jsi extrovert nebo introvert. I když se koukáme na Slovensko, tak bych řekla, hele, máš to dost tak na půl, není tam žádná jako velká, že by to byla nějak jako něco bylo by dominantní, ale já jsem na začátku neřekla, v těch informací je fakt hodně, který bych musela zmínit, aby to všechno dávalo smysl. Ale jak jsem říkala, že je důležitý bod ascendent, jako důležitý Mhm. bod horoskopu, tak je důležité slunce a luna. To jsou 3 nejdůležitější body horoskopu. A ještě vládce ascendentu. A u tebe je, když bychom se koukli, tak ascendent to je jasný, tak je jedno světlo nahoře a jedno dole, když se díváme na to, kde jsi se narodila. Takže i tady je to takový dost vyrovnaný. Něco je dole, něco je nahoře. No jo, ale ja mám Podobně planet je dole, mesiac mám hore a slnko mám dole. no, no, jak jsem říkala, že když se díváme na tu čárku, že podzemí je tahle půlka, tak je tam slunce, že? A když se díváme nahoru, tak tady na tý je luna jako nahoře.
ale ještě to stejně musela bych zase vysvětlit. Na to fakt se musíš přihlásit na studium, protože tam se to ještě rozebírá. To Planety, je které, úžasné. když seš nahoře, když máš hodně planet nahoře, ale hodně planet v 8. a 12. domě, tak zase to hází introverzi. A zase, když máš sice dole, ale třeba tam máš v 5. domě, v 1. domě planety, tak zase extroverzi. Prostě je to na Je to studium, no není. fascinujúce. No. Není Hmm. to úplně tak, nedá se to za 5 minut říct, ale každopádně zase, pokud vidím takovýhle rozložení planet, tak nebudu mluvit o tom, jestli jsi introvert nebo extrovert, protože vidím, je to dost tak jako dokážeš to Mhm. i to. Není tam výchylka. Potom samozřejmě, že ten horoskop si můžeš rozdělit i tady tou čárou, tady jak je ta šipka, Mhm. jo, Medium a coeli. Mhm. zase budeš mít jakoby východní část horoskopu, říkám východní, protože tady vychází to slunce u toho ascendentu, takže tomu říkáme východní část a tady západní. No a zase to něco znamená, když má Zase to někdo mám třeba tu planetu, vyrovnané. no ty 7 máš na vyrovnaný, východě a ale 6 na západě. no, takže ty to máš vyrovnaný, zase se tím nebudeme zabývat. Jo, my vlastně jdeme krok za krokem a zjišťujeme, kde ten člověk má něco výrazného a toho pak prioritně charakterizuje. Ale když prostě nevíme nic, tak určitě se díváme na sluníčko, na lunu a když víme ascendent. Aspoň tohle si tak jako zhodnotíme, že my vidíme, že ty seš jako lvice, že jo, máš sluníčko ve lvu, tak jako zářím, potřebuju, aby mi lidi tleskali, potřebuju to pódium. Ale na druhou stranu, ta luna je v paně. Tam je skromnost, taková spíš jako pečlivost, pokora, eh, tam je to takový utišený, takový jako větší ticho, takže už se to trošku vyrovnává, ale ty máš zase, no, Krátka, máš, poviem máš, ti, môj máš Mars ve psychoterapeut lvu. potreboval niekoľko stretnutí, aby si uvedomil to, že ja nejak inak sa prezentujem a nejaká iná som akoby vnútri sama sebou. A ja som mu vravela, pozrite sa, ak by ste vedeli astrológiu a urobil by ste si tabulku toho človeka, tak by ste vôbec nemusel stráviť niekoľko hodín otázkovaním. Proste by ste to vedel. A toto, Přesně tak. a on to uznal, on to uznal, tak sme si potom pekne pokecali z toho profesného pohľadu poznania človeka. Ale vlastne mne to potvrdzuje to spojené poznanie východu a západu, exaktné vedy a toho nevedomého, že je to spojenie kľúčom možno aktuálne pre ľudskú k dosiahnutiu vyššieho potenciálu. Proste spojiť to a nepozerať sa už iba na tú jednu vec a tá druhá je proste špatná a opačne a naozaj to spojiť dohromady. A nebo prostě vybrat si z toho, že jo, co funguje, z každé strany to, co je, jako je pro tebe funkční, nějakým způsobem se nezavírat u toho jednoho a Áno, brát to, no, brát to rozšíriť si všechno. obzory, otvorenú Takže mysl, jenom ako jsem sa chtěla hovorí. říct, že potom ještě se díváme na ty domy a zase to sluníčko, když je jakoby v tom 6. domě, tak tam je tiší. To není jako, že úplně musíš všechno vyzářit. Jo, je to takový klidnější. Bylo by jiný, kdyby bylo to sluníčko ve lvu, kdyby se narodila jinou hodinu, tak kdyby bylo tady nahoře, kdyby se narodila kolem poledne, no tak to by si nám teprv jako vyzářila, víš, ale tím, že Jasné. to je v 6. domě, tak je tam i nějaká pokora, je tam i nějaká ta introspekce, je to takový jako mm, praktičtější. Seš jako víc praktický lev. Jo, Áno. nechci říct, že v 10 by nebyla, tam je zase kozorok, ale záleží, kde by to bylo, jo. Ale v tomhle, tady zrovna v konkrétním případě se snoubí praktičnost a takový to, uznejte ty moje kvality. To som zopakoval na začiatku niekoľkokrát. Praktické, využiteľné informácie, všetko. A mne to potvrdzuje, že i keď tam mám akoby vlastne iba dvakrát živel Zeme, takže vlastne tú Zem a tie kvality mám zastúpené tým, že v tom mojom astrokoliečku mám presne také umiestnenie. Takže treba na to Vlastně pozerať spojené. řeknu ti to jednoduše. To, že seš prakticky založená víc, než nám ukazuje ta horní tabulka, je dáno tvojí minutou narození. Protože ti spadly hned 3 planety do zemského domu
a tady další dvě do zemského domu. Jo, a hned jsme jako v zemi dost a ještě tady Jupiter je taky v zemském domě. Takže to ti udělala minuta narození. Pokud by si se narodila trošku jinak a planety by přepadaly do nezemských domů, tak už by to vypadalo zase jinak. Je to iné. Ja to vždycky vravím, že v poznaní momentu, kedy sa energia človeka po narodení spojila s energiou toho sveta, ten moment toho prvého nádychu, to popisuje i Feng Shui, proste, kedy vlastne je dátum narodenia nejakého domu, ako má energiu. Je to vtedy, kedy ho zastrešíme, kedy to okolité prostredie uzatvoríme v tom dome, kde bývame. A pre človeka to je to isté. Dieťa vyjde von porodnými cestami, alebo proste cisárským rezom, to je jedno, a urobí a dá do seba to, čo tam je. A aké veľmi je dôležité toto o sebe vedieť a poznať to. A možno i to ukazuje, že prečo tie minulé generácie neboli také v tej svojej sile a skôr sa nechali ovládať nejakými systémami alebo rozpoloženými spoločnosťami, bo v minulosti ako koho zaujímalo, kto je kedy narodený presne. Častokrát sa stretávam s tými klientkami starších ročníkov, že i treba zistili, že deň mali iný narodenia. Ako rok 60, 50 a tak. A proste teraz, ako sú taký trend, že mamičky, ktoré teraz majú deti, ich to všetko zaujíma a zistujú. A vlastne akoby i tým dávajú do života svojim deťom úplne iný základ. Taký akoby nehmotný kapitál poznania seba samých. Zaujímavé. Jo, ale tak to je dobou, že jo, panovníci moc dobře znali jako svoje narození, svoje data narození a měli svoje astrology, že jo, zase jakoby. Samozrejme, oni vedeli, to bola tá múdrosť, ale to už akoby Aha, dav nemal, aha, aby nemali tu moc. jo. Bo vedení je No, moc, no. já bych asi tady u toho skončila, protože fakt těch informací je tam mraky, co se týče tady toho vyprávění o tom kolečku. A Súhlasím. aby to nebylo moc dlouhý, no, já si myslím, že i tak jsme se zapovídali hodně a že je z toho zřejmý, jak je úžasný znát vlastně i tu tvojí cestu a i tu mojí cestu a že je vlastně, že i ze základů už můžeš trošičku něco tušit, že každý krok se počítá. Rozhodne, rozhodne. A tiež ako, že není jeden systém správny a druhý nesprávny, alebo lepší a horší. To nejde povedať, pretože každý má za sebou neuveriteľnú múdrosť a vhľada informácie, ako či už je to čínsky horoskop, alebo klasický horoskop, ako tam sú stovky, tisíce rokov predávanej múdrosti a proste poznania v tejto oblasti. To nejde zavrhnúť. Proste. No, však to jsou nástroje. To jsou nástroje sebepoznání. A človek si má vybrať ako taký nástroj, ktorý teraz ho posunie ďalej v tom, čo potrebuje. Vieš, keď chce niekto riešiť svoje zdravie, tak môže ísť za praktikom TČM, môže si vziať svoju tabulku, môže tam spolu porovnať a zlepší si zdravie a je to skvelé, pomohlo mu to. A potom, keď sa chce presťahovať niekam, tak si pozrie akoby zmenu k tej tvojej astrotabulke a vie, a uľahčí si život a urobí to lepšie. No. Úžasné. Takže můžeme akorát všechny pozvat ke studiu astrologie, protože má to smysl pro naše životy. A já jsem teď úplně nabuzená na tu tvoji cestu, protože jsem to viděla po první životě. To je super, pak si vyzerala hrozne zaujatá, keď si tam v tom malom okienku, tak sa mračila a skúmala, ako som o tom rozprávala. Som veľmi rada, že som vzbudila tvoju pozornosť. Ja sa venujem výkladu čínskeho horoskopu už 5-6 rokov a urobila som akoby cez 250 individuálnych výkladov. Nemusí to byť pre niekoho veľké číslo, ale ja som mama na materskej dovolenke proste, takže ja som na seba pyšná za to. Ešte, aby sa len neocenil, že keď vie, koľko to je úsilia. A ako častokrát tí ľudia, ja som na tej ceste už dlho, ja sa proste venujem seba rozvoju od mojich 15 rokov, že ascendent vo vodnárovi, no ešte aby nie. A už veľakrát to mám také akoby vyčpiele, že mňa veľa tých informácií akoby tak neaktivuje, nenabudí. Ale keď vidím tých ľudí, ako sú prekvapení, že ja z nejakého dátumu narodenia dokážem popísať, aká som, že častokrát sa v tých referenciách opakuje, Miška ma pozná lepšie ako ja samu seba. Ja
Nikoho Mhm. nepoznám lepšie. To je tam dané. To sú proste tabulky a dáta a všetko. A proste ako málo stačí, aby človek sa toto o sebe dozvedel a zmenil svoj život. Proste stačí si vybrať správneho astrológa, prísť k nemu a pýtať sa otázky ešte lepšie, kde by sme, kde sa môžeme dostať. Keď to takto bude, ako, ak by to bolo povedzme i rozšírené, že by tá astrológia nebola akoby taká zavrhovaná, i keď vlastne je na vzostupe, ja to vidím z tých veľkých akoby periód a výkladov, ktoré robím do budúcnosti, no sme sa tiež bavili, že je to na vzostupe, to pochopenie seba samého skrz tie záležitosti. Takže si myslím, že Radka si budeme mať veľa, veľa práce na nasledujúcich 20 rokov. No, no, mám takú náladu, že by som mohla pokračovať ďalších niekoľko hodín v vzájomnej debate dvoch astrologičiek, ale asi by som to v tom najlepšom ukončila a pozvala by som naše poslucháčky ku mne, k tebe, k nám navzájom, aby využili energiu toho nového roku, ktorý sa teraz ako už sa ozýva, už sa prebudza. To vidím ako rok hada, rok dreveného hada. Ty tam máš veľa ďalších aspektov. Aby využili to nové k vykročeniu na novú cestu do ich života. Takže, Radka, kam by si nás chcela pozvať tým? Čo máš takto pripravené pre svojich sledujúcich aktivity v tomto ročnom období? A kam bych je pozvala, myslíš ke mně? Mm-hmm. No, tak určitě radkasenk.cz, to jsou moje stránky, když si Ja dám všetky vygooglíte, tak odkazy, pridám pod toto no. video. A teď od ledna, teda v roce 25, budeme studovat. Zase otvírám program Po stopách planety k vlastnímu nitru, takže určitě tam kohokoliv ráda uvidím a všechno vlastně najdete na těch stránkách. Jo, takže tam jako je tam všechno popsáno a můžete se objednat anebo mě nejdříve skontaktovat, abyste zjistili, jestli to je pro vás nebo není pro vás. No a pokud někdo potřebuje rozbor horoskopu, tak určitě taky. Všechno je na těch stránkách. A ja by som ešte ľudí pozvala na tvoju facebookovú stránku rozhodne, kde dávaš skvelé a veľmi hodnotné vhľady do aktuálneho nebeského diania, či už sú to retrogradity, nový splny alebo nejaké iné zaujímavé konštelácie. Ja to sledujem už niekoľko rokov, takže naozaj môžem odporučiť. A ja by som ľudí, ktorých zaujíma to, čo robím ja a môj výklad, pohľad na svet, tak ja som aktívna vo facebookovej skupine, ktorá sa volá Feng Shui, taká presmička od slov Feng Shui a Femme Fatale, tak som to spojila ako Feng Shui. A tam som akoby najaktívnejšia, tam sa vyjadrujem nejakým veciam, máme tam veci astrológie a čínskeho horoskopu a Feng Shui. Mojou najväčšou ročnou aktivitou, ktorá je teraz v tom prostredí, je novoročná predpoveď k roku hada. Tu robím online i naživo, mám nejaké termíny v Prahe, takže podľa toho, kedy tento rozhovor vidíte, tak si pozrite moje stránky, kde je to uvedené. Rozhodne vás pozývam na tú predpoveď k roku hada, pretože sa na ňu hrozne teším a bude naozaj... Mám pannu v mesiaci, mesiac v panne, takže bude krásna, premakaná, detailistická. A také akoby miesto spoločného stretávania na hlbšej úrovni, ak by vás zaujímal ten čínsky horoskop a Feng Shui, tak mám svoj klub, ktorý je vlastne otvorený celý rok. Teraz je tam aktívne prihlasovanie. Máme tam každý mesiac vhľad do energie toho mesiaca podľa čínskeho znamenia, podľa elementov. Máme tam Feng Shui tipy na aktiváciu toho priestoru a veľa ďalšieho, pretože mňa to všetko baví a zaujíma. Je to takáto komunita, kde nájdete podobne naladené ženy, ktoré zaujímajú rovnaké veci ako vás, len sú z iných miest po Českej a Slovenskej republike. Je to niečo podobné, Radka, ako si vravela, že ty máš takúto komunitu, ten trend tohoto vodnárskeho veku, Lutavo Vodnárovi vo svojich programoch.
Takže ako Ano. naozaj stačí si vybrať a nájsť si svoju novú hviezdnu rodinu. Super, super. Zní to Skvelé. krásně a myslím si, že každý takovýhle počin se v dnešní době počítá a je to fakt potřeba, protože ty životy nejsou leckdy jednoduchý a já vidím, že když se takhle seskupujeme a máš pravdu, třeba na té facebookové stránce i hodně si píšeme, Mhm. takže nás to vlastně je, že se vzájemně podporujeme a je to potom všechno jednodušší. Je to super. Ja tam vidím, ako častokrát už tými menami niečo hovoria, vieš, a ako tam komentujú, že niekoľko rokov. To je taká ako rodina vlastne, Ano, ano, ktorú je si to človek tak. vyberie. Ja si myslím, že v tejto dobe je veľmi dôležité orientovať sa na to pozitívne. Nezatvárať oči pred tým negatívnym, pretože yin a yang sú dve strany toho jedného, ale proste, aby sme zvládli všetky tie výzvy, ktoré v životoch máme, tak musíme si vedome vybrať pozitívne a byť tam v tej dobrej energii. A tu, Tak. ako vidím, obidve okolo seba s našimi ženami máme girl power. Skvěle. Každopádně bych ti teda chtěla poděkovat za pozvání. Bylo to moc příjemný a je mi jasný, že bychom se mohli bavit ještě hodiny a hodiny a těším se teda případně na nějaké další shledání. Super, ja tiež. Veľmi, veľmi rada. Dobre, tak to je za nás dneska všetko, milé sledujúce. Ja sa neviem rozlúčiť nakoniec, ja by som pokračovala a pokračovala, tak len ďakujem za vašu pozornosť a dúfam, že vám to zabavilo, že vám to prišlo užitočné, že už teraz hľadáte svoj čínsky horoskop a svoju astrotabulku, aby ste zistili, čo tam, kde, ako máte. A pre všetky vaše otázky sme tu my. Napíšte nám, prepojte sa, rady vás uvidíme. Ďakujem za pozornosť. Majte sa krásne. Ahojte. Pa, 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 ahoj.